Otvor si svoj nový projekt v CapCut a vyber si video s postavou, za ktorou chceš mať umiestnený nejaký text. Pridaj tento svoj text, vyber nejaké pekné písmo a text umiestni, kde chceš, cez postavu. Exportuj toto video a klikni na šípku späť. Pridaj klip, ktorý si práve exportoval a vymaž pôvodne pridané video aj s textom. Klikni Overlay a pridaj originálne pôvodné video bez textu. Nechaj si zakliknuté spodné video a vyber Remove Background a klikni Auto Removal. Hotovo, môžeš exportovať.